Rup! Tak, dobre. Poďte, dozadu. Nie, ale vzadu ešte viac, tam už potom vôbec nevíde, to treba tam. Ale tu dopredu vyššie. To je v kybli, toto nie, Tani? To rozkývete! Ale musíš súvnuť aj ty. A to čo je za vodická solidarita toto? Nie, ale tu vám toto auto sadlo na snieh. To ja nie som vodič. Zapcha, tvoríme zápchu. Tvoríme históriu zápoch. Zápch. Nožík, prečo sa to nedalo? Na koľko situácia je zlá. Ale my sa nesmejíme, tak my sa nesmej. Peter, prečo to nešlo? A prečo sa nepodarilo vyslobodiť auto? Podarí sa. Počkaj, stoj. My ho ideme vyslobodzovať ešte? Stoj. Však chodte dozadu. My ideme, hej. Ideme. Tomáš sa ponáhľa. To je zapeklitá situácia toto. Spolný dáva head autom, aby mohol chudo autom uniknúť a ísť na hokej. A my ostatní ideme že vraj vyslobodzovať cudzie auto. Nejdem vyslobodzovať nič. Ani ja by som vraj radšej. Nejdem vyslobodzovať nič. Vyserme sa na to. Idem domov. Však mne je zima, však sa mi trasie kamerka v ruke. V hlave ruke. Ja už mám tých eskapát v zime dosť. No, takže kudla zdrhá, elegantne sa z toho vyvliekol. A my rýchlo nastupná, poďme, ne? Ideme rovno head. Ale je, však kudla prešiel. Ideme zachráňovať vozidlo.